Ako vy zisťujete presné body, do ktorých to treba zapichnúť? Alebo skúsim inkognite, alebo nepatrí sa, ale skúsim. Kam chcem? Určite niekam chcem. Pacienta treba vyšetriť komplexne na základe dotazovania, teda vypytovania sa. Existujú rôzne čínske symptomatológie a na základe toho môžem vybrať jednotlivé body. Samozrejme, pacienta odsnímam pulzovú diagnostiku, navnímam ho a tam sú už potom dané jednotlivé symptómy, ako sa majú liečiť. Čo všetko sa dá tým vyliečiť? Je to veľmi široký rozsah, široký záber. A môže byť aj človek liečený tak na ježka, že naozaj je celý úplne... Môže, ale nie je to úplne správne. Niekoľko tak ihličiek je fajn? Maximálne 5 až 10. A koľko to trvá, kým ju zapichnete niekam? Veľmi krátku dobu. To je naozaj... Budem pri tom, budem pri tom kričať? Ona nelieči hrochy, ona lieči normálne ľudí. Počkaj, ja chcem vedieť, že keď mi to tam ďobne... Že ako dlho to bude... záleží, Vlado. Čo, jo, nepichajte mi. Ale daj si. Daj si. A tam práve to dosť bolí ináč. Tamto. Zhruba takto. Zrovna tam to bolí. To bolo všetko? Ne, pichnite ne. Si. Ja. A čo ste toto mali v ruke? To je pátradlo, s ktorým zistím diagnosticky, že tak kde je vyzerá. Problém. Pátradlo, akupunkturist tu. A pátrate po tom bode? Správno? No vypátrajte. Tak jeden som vám už ukázala. Keď je teraz citlivý, tak s ním treba niečo riešiť. To znamená, že tu by išla ihla? Áno. A ten rajblík tam na konci to slúži na čo? Tam je to na taktilnú diagnostiku. Čo napríklad existuje aj korejské odvetvie sujok, kde sa rieši mikrosystém na ruke a takto prejdem to tým pátradlom rukou. A čo sme zistili? Kde je to najcitlivejšie, tak tam je nejaký problém. A to sa mi páčilo. Ako často... To nie je holiaci strojček. Ako často treba chodiť na akupunktúru, aby to malo význam? No minimálne raz týždenne. A kde ste sa vy to učili? Ja rôzne. Aj na Slovensku v rámci postgraduálneho štúdia. Mm-hmm. Je to normálne medicínsky odbor. Mám z toho certifikát, kvázi ekvivalent atestácie. Áno, a tí čínsky ale... majstri to vedia niekam posunúť ešte? Áno, samozrejme, bola som sa vzdelávať aj v Číne, v Pekingu, v Tajvane, v Tientine a taktiež som sa učila aj v Prahe. Mám úplne poslednú otázku, že či aj teda v prípade, že si dočiahnete na to miesto, sama sebe môžete? Málo kedy. A môžem, áno. No. Chodí aj ono. Akupunkturistka akupunkturistovi. Občas áno. To je jazyková. Keď išla akupunkturistka k akupunkturistovi a tak na akupunktúru. Doktorka Katarína Svitková, PhD, ktorá je akupunkturistka. My ďakujeme veľmi pekne za účasť.